bilo malo tvrdo, dakle Zapa, Slavija Praha, Prešov, Desijate u svijesti. Trafi Branku, to je... Zna, zamisla je to.
I gotovi raju bio. Поразима.
Nevadí. 7-2. Dobre, máme čas. Pekne. Gól! Dorotka Bartošová. 8-2. Kroky. Zranená. Zranená je tam. Prečo to nepadlo? Prečo? Strela dobrá. Pekne. Pekne.
Hvala. Time. The time out. Stavi Zatjal, Prešov, Slavija Praha 8-2. Do minuta 25 do konca prvého polčasu. Znači se daje ešte jeden gol, minimálne. Najlepšie z deviatky. Bude tu blbé pravidlo na Slovensku, ktoré nikto neuznáva. Okrem tých hore. Väčšinou na Slovensku je to tak, na tých vyšších pozíciách tí politikov v športe sú sami debili, ale nevadí, ideme ďalej. No. Minúta do konca, prvého polca. Treba dať gól. Rozhodca dal hneď ruku hore, keď mu trenérka zo Slavy povedala, prekázala. Čas. Stav je 10-2 pre Prešov.